Vianoce sú vďačnou témou maliarov i spisovateľov a na tých sa zahrali žiaci materských, základných i špeciálnych škôl z celého regiónu. Záhorské osvetové stredisko vyhlásilo obľúbenú výtvarnú i literárnu súťaž pod názvom Čarovný odkaz Vianoc. V stredu 7. decembra najšikovnejšie deti ocenili. Mnohé kresby a príbehy pripomínali Vianoce, aké boli kedysi, plné snehu, anielov a tradícií. Časy, kedy po domoch chodili koledníci, pripomenuli členky detského folklórneho súboru Sadováčik z 3. základnej školy pod vedením Zdenky Babincovej a Renáty Hromkovej. Súterénne priestory Záhorského osvetového strediska zdobí 199 detských prác, z toho 57 literárnych. V kresbách a vianočných príbehoch sa odrazili nefalšované detské emócie, ktoré sa s najkrajšími sviatkami v roku spájajú. Pozrieť i prečítať si ich môžete do konca roka.